Narodili ste sa v rokoch 1940 až 1985? Potom prosím, pozorne počúvajte. Vedeli ste, že sa môžete poistiť na čiastku 10 000 eur so životným poistením Moji blízky? Túto čiastku je možné použiť napríklad k úhrade poslednej rozlúčky alebo iných nepredvídateľných výdavkov. Zavolajte na číslo na obrazovke a dozviete sa viac. Navyše získate darček zadarmo. Na nič nečakajte a zavolajte nám. Ide o cenovo dostupné životné poistenie pre všetkých od 40 do 85 rokov. So životným poistením Moji blízky nemôžete byť odmietnutí kvôli vášmu zdravotnému stavu a poistenie vás bude kryť po zvyšok vášho života. Poistné krytie môže byť pripravené k odoslaniu vašim blízkym už do 24 hodín a je možné ho použiť k úhrade poslednej rozlúčky alebo iných nepredvídateľných výdavkov. Mesačné poistné je cenovo dostupné a jeho výška sa ani s pribúdajúcim vekom nezmení. Zavolajte si pre viac informácií úplne nezáväzne, rozhodnúť sa môžete neskôr a navyše získate darček zadarmo. Pridajte sa k tisícom ďalších, ktorí si už toto poistenie vybrali. Na nič nečakajte a zavolajte nám. Urobte to pre seba. Urobte to pre svojich najbližších. Zavolajte nám a zistite, ako získať životné poistenie s krytím až 10 000 eur.